Tak, čaute, vítam vás pri prvom Let's Play Easyna, teda mňa. No, takže ja, ako ste si teraz všimli, tak idem nahrávať Let's Play na Amnéziu a potom ešte na Slendermana, možno, no na Minecraft budem ešte so Spiritom nahrávať. Takže, ako prvé som si pre vás vybral jeden custom story, že Noc hrúzy. Mal by to byť český custom story, ja osobne som ho ešte nikdy nehral, takže sa pôjdem posrať s vami. No teda vy sa nepôjdete posrať, vy sa pôjdete pošťať od smiechu, ale ja sa pôjdem posrať. Potom vám dám do popisu link na jeho stiahnutie, pôjde to cez Uložto, takže vám to pomaly stiahnutelné, tak treba vydržať. No dobre, takže to by bolo všetko a ideme teda začať. No ešte vám chcem povedať, že mám trošku slabší mikrofón, takže do ňu trochu zjapem. A ešte by som vám chcel povedať, že mám aj trošku slabší komp, takže ja budem hrať iba také slabšie hry. A ešte možno budem hrať aj také Vice City a San Andreas a podobné hry, ale uvidím. No takže ideme. Takže prečítam vám to. Chystáš se jít spát s domněním, že tato noc bude stejná jako každý den. Probudil se, protože si zaslal divné zvuky, které vycházejí odněkud z domu. Uvidíš, kam až tě zavede tvá zvědavost. No takže začnem, dám štart a teraz sa nám to bude načítavať dosť dlho. Takže vám môžem aj teraz niečo povedať. Takže Spirit by mal nahrávať Minecraft iba, možno Slendermana bude, ale to ani nie. A Bilbo by mal nahrávať Slendermana a potom nejaký porad o varení, ale to je kravina, to uvidíme ešte. Akože prvý by mal teraz výjsť cez víkend, lebo by mali byť tie prázdniny. Vďaka Bohu štrajku a dúfame, že parlament nespustí. Dúfam, že ma nejaký sused nepočul. Dobre, takže stále sa nám to načíta. Tam asi dneska iba 10 minút. To neviem, či by som chcel dávať, ale tak pokúsim sa tých 10 minút vám dať. No, začíname. Ide sa na vec. Dobré ráno, deti. Takže vstávame. Ideme prehliadnúť nejaké tieto. No, ešte by som chcel povedať, že v Amnézii nie som nejaký profík, začal hrám no asi 4. deň, ale páči sa mi tá hra. Akože nie iba kvôli tomu, že sa idem posrať, ale hlavne kvôli tomu, že má pekný taký ten, neviem ako to ovládanie, že proste hľadáte veci a tak. Nemusím byť to strašidlá, ale bez nich to zrejme nejde. No, tvor sa, hurá. Dobre. Takže tu máme The Box. Yeah. Gejkovia. Rozbitý obraz. A toto nejaká fľaša. Dobre, takže ideme. No, ešte by som vám chcel povedať. Hej, zvuk zmizol, či tu je tma. Sa bojím. Ešte by som vám chcel povedať, že zatiaľ nebudem s webkamerou, pretože som to skúšal. Čo tu je? Pretože som to skúšal a je to totálne na piču. Sorry, ale rozmazaný som ako hovadový taký. Rozmazaný som ako hovadový. Či som sa zasekol. Pardon za nadávanie. Nejako snažiť obmedziť to keľu. Poď. Ako to prejdem. Help! Help me! Help me! No. Dobre. Takže si niečo. Počkaj, tam je mŕtvola. Dobre, není. Už som sa zlakol. Dobre. Obraz. Čo je v obraze? Niečo sa tam nejaký výťah. Ideme, uvidíme.
Dúfam, že nemáte moc slabý zvuk z Amnézie, lebo zase keďže to nahrávam s tým veľkým, tak nepočujem sám seba. Čakaj, ešte potrebujeme rozpočuť. Tak. What? Niečo som počul. Do piče! Vypadni, ty debil! Poď! Do riti! Piče, schovaj sa. No, dobre. Prdele. Do riti! No. Do piče! Kde je ten zombík, nevie niekto? Kde si ty kukukis? Do piče, ne za dverami. Do piče. Ono zabije. Dobre. Ticho všetci. Ešte nás uvidí. Do piče, nech zmizne, vypadni ten debil. Kokos ani v tej skrini nám ja dnes zavrieť nejde. Myslíte, že už je preč? Ja nechcem zomrieť. Muziček je Kristel. Všetko je dobré. Takže uvidím. Jakže hovorí u nás doma uvidím. No dobré. Do piče, ten debil tam stále je. A nech vypadne ten kretén. Kokos. Kretén, vypadni. Máš 3 sekundy. 1. Dobre, idem teraz byť, počkaj. Kokot pojebaný. Ty kokot, vypadni, ja tu nie som. Opovážiš sa sem prísť, ty kokos, ti rozmlátim hubu. Vypadneš už, ty kokot. Viem, že si za dverami. Zase som nadával pár. Budem mu hovoriť Robin, vypadni, už ma sereš. Nie, René, ty debil, prečo sa fakt dotáčaš, keď otváram tie skurvené dvere? Ty máš byť slepý. Myslíte, že uzdravím? Tu som vypadný. To piče ten koko. Tu stále je. To je kretén na 3. Robin, ešte raz sa ospravedlím. Je to Robin. Ja už na toto nemám náladu. Ale on zrejme, hej. Kokos, ja ho idem ujebať. Viem, kam mám ísť, takže teraz ho idem ujebať. Do piče, tak ho neujebem. Nie. Zdráme. Do piče, ten kreten máš kramol. Mama. 3, 2. Dobre. To sice neviem popiče prečo, keď už vie rozjebať jednu dvere, nevie rozjebať druhé, ale... Dobre, vidíme, zase tu máš. Takže zatiaľ by som vám tak mohol povedať, že Spirit má na mikrofón, akože ešte viac ako ja, hej, musíte uznať. Ja si, no nechcem si kúpovať nový, tak ale... Ak by to bolo nutné, tak si kúpim nový. Ak tak si to dajte na väčšiu hlasitosť. Ak vám to nepomôže, tak... Toto som prúbal, musím sa... No takže dúfam, že dostaneme olej. Do piče nejaký debil tu na mňa ide. Vypadni. Slabé FPS. Neviem, čo to tak laguje. Takže... No čo ty debil. Mám hrozný hlad, musím sa niečo najísť. Tak sa nažier. To ti nebrám.
kokos, nemám rád tento zvuk. Čo sa chceš nažrať? Zabrám sa reč. Takže čo sa chceš nažrať? A čo si pečeme? Knižku si neupečeme, skúsime toho sošku. Ale soška hodne, že sa ťa piec. Tak, áno, ty láhod, popičom na zorelo. Nie je tam asi. Knižka to bude extra proste. Áno, čo si ešte? Stoličku. Desert. Dobre, čo to musí byť? Teraz si pomôž. Ešte bez hlavy. Dobre. Nič stále. Flaša. To je na hlavičku sa mi dá. Hej, to je na hlavičku. Dobre, takže si to povedz. Na hlavičke. Srdiečko. Áno, takže srdiečko. Aj srdiečko. Dobre. Takže nič. Asi som si to zakrikol, možno by tam niečo. Nič. Aha, Tinderboxy. What? Dobre, ale on chcel niečo žrať, tak sa poďme nažrať. Tvoríme jedno. What the fuck? Tinderboxy. Pod tebou niečo. Olej. What the fuck? Do prdele, ja sa bojím. Otáčaj sa. Ti ujebem hlavu. No, ja som ťa varoval. Počkej, ti skúsim vymeniť. Ty pôjdeš. Ty. No, ideš na ňo. Jak sa tam najeb? Kurva. Dobre. Kukus, ja sa normálne bojím. Dobre, ja sa bojím vždy. Zase nadávam. Pardon. Nie to. Dobre, tak si asi nič nemôžeš umeriať na ohni. Sorry, kam. Počkaj, tu nie niečo. Bolo inak iba Tinder. Hádam, hej. Rozmýšľal. Čo to tam svieti? Jablko. Chcete jablčko? Čo tu ešte mám? To je soška. Zase. Ešte tu máme olej. Laudanium. Chlas. To je jediné, čo potrebujem. Otvor, kámo. Poď, ideme sa ožrať. Glog, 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 glog. Ešte jedna. Počkaj, to pridám do toho ohňa, ty kokos, a bude viac braj. Možno to tu tá socha zhorí, ako niečo bude mať. Jablko zažerem, ja som debil. Ideme. Jablčko dať. Trošku nahnité, ale čo by som nerobil. Treba jesť človek. Kde si jablko? Od jablko. Ideme cez ostrac. Čo sa zase... Nechcem to zakriknúť, ale zatiaľ to je už také strašne nové 3 tiery ma na strane. Ale inak je to fakt. Dobre, takže jablko. Ty kokos. Ja som dobrý. Teraz sa určite od profíka. Takže, viem, že zatiaľ to nie je nič moc, ale inak som posratý, hej, takže sa budete na mne inokedy možno smiať.
Takže vás chcem poprosiť o to, aby ste klikli na odber a odoberali nás všetkých. Ostatní sa vám nebudú páčiť, ale ja som proste best. Čaj, vidíš? Musím si uvariť čaj. Do piče, čo je? Mama! No, moc toho není. Dobre, už sa tu nemôžem zdržať, žiadny čas nebude. No, poďme. No, takže dúfam, že do prdele. Úzka chodba. Úzka chodba. Úzka chodba. Do prdele. Niečo bude. Do piče. Kurva. Dobre, pardon, zase nadávam. Dobre, takže mám tu preskákať asi po tých kokoch. Dobre. Hovno vidím, ty kokos. Kde mám ísť? Dobre, skúsime ísť tady. Kebyže mi poriadne skočí. Nemám ani... A mám. Srdce... Concerious, neviem čo to znamená. Jebať. Je lepšie. Dobre. Tak... No, takže už som asi aj teraz sa tu niečo nepláva. Je to som mohol vidieť. Čakajte, aha, tam treba skočiť jasne. Čo tu pláva? Padni. Ja, nie dobre. Dávaj, dávaj. Dobre. No, takže na dneska by aj stačilo. Ja dúfam, že sa vám to aspoň trošku páčilo. A budem rád, kebyže dáte vážne ten odber a pozeráte náš kanál. Aspoň tak trošku. Ďakujem. Na dneska to je všetko. Čaute.